Jo, takže takisto vítajte pri hre RVD Riet. Ideme si zahrať jednu brutálnu srandovnú hru. Snáď sa budete baviť tak ako ja. Snáď to nedopadne nejak zle, ale však uvidíme. Neviem, či teraz ide Valko zakladať server, či idem ja, či kto, či čo. Jedeme do toho. Ty pičo! Kamo? Ty pičo, toto nedopadne dobre. Dávaj 5, 6 hneď. Tebe jebe. Volný koto! Piče, bol. To ešte čat musíš? Ďakujem. Počkaj. Teraz tu máme nováčka Johnnyho Topkeho. Nezabudni dať like a koment na toto video a poďme sa rovno vrhnúť na ňo. Hej, počkaj, nerob! Řežo, to piče, pozri sa na ňo. To ešte len prídem a už áne. Aha, už fajčí cigaretu. Počkaj. Stoj. Čo? Však dobre. Počkaj, takto. Haló, Včkom rozprávaš. Aj trpaslík. Čo tebe ukáž? Včkom rozprávaš. Jak si dám cigaretu? Aha, už máme počuť? Hej. Daj 5, kokot. Čo, počkaj. Ja to mám to... No počkaj, tak teraz budem asi rozprávať furt do hry. 1, 2, 3. Počúvaj ma. Rovná sa? Kurva, počúvaj. Áno. Hurá, však čo sa Do celý čas piči. pýtam? Však veď jasné, že ťa počuť. Ja si musím zmeniť tiež nastavenie. Poď sem a zmiz do piče. Aký kokot. Už to tak. Vieš? A to sa nedá normálne mať open mic. Aha, a si ode mňa nenedúfam. Haló? Ale ja už som dal úplne, že predstav jak pán, všetko som vyhlásil. Komu? A nehal by som to v pondelok. Strašne Ty budeme ulákaš. všetci spoločné. Kto ja? Čo si Hej. kokos, že normálne vyprávam. Nepičuj a zmizni. Ty mi lámeš nohy, ty jebek. Čakaj. Dobre, vysvetlite mi princíp tejto hry. Prečo to? Dobre, a dáš mi, ponúkneš ma alebo čo? Haló? A jak sa dáva cig? Kokos, chlapci. No v prdeli. Čo mám? Nemám cigy asi. No to nemáme asi cigy, len tak od začiatku. Počujete ma? Jak si To je to... kár. Počkaj. Daj mi cigo. Pičus jeden ojebáva. Nerob! Jebek, Dobre, vy princíp hry mi vysvetlite. ste mi zlomili nohu, Dick. Nerob! Ja neviem, proste ideme hore. A ja mám zlomenú nohu. Ja neviem, čo mám robiť. Počkaj, tu sú nejaké opravárne. Kámo, okej, ale keď pozerám, čo tu mám všetko robiť, tak... Ja chcem cigu. Ticho. Počkaj, zavriem dvere. Jo. My ideme. No, počkaj. Kokos, jediný šofér bez vodického preukazu ide šoférovať. Čo Buď jebe. svetlá. Aha, kámo, ne... Hej, kámo. Počkaj! Pozor, strom, ty kokot. Ja vím. Kámo, hej, ja tu musím normálne radiť, ty prieb. No však ja viem. To my kým sa dostaneme kam domov, bude noc. Čiže tuto, ten kokot ma chce isto prejsť. Však koko, prečo nechceš nastúpiť? Lebo ja ti budem hovoriť, kam máš ísť, nie? Dvojka. No to Zabier! asi nedáš dvojku. No. Chlapci moji, čo to ja hrám? Počkaj. zase? No, poď. Dobre, kam ideme? Do piči, ja neviem nastúpiť, stoj! Ja sa hýbe. Však kokot schudný, si tlstý. Čakaj, Kámo, musím zmeniť nastavenie, ja nemám anglickú klávesnicu. počkaj. Nerob! Dvojka. To je kokot. Ticho, pičo! Kamo, ale veď čakajte ma. On ma vyhodil ten jebek. Chápeš? Aha, no. Ja si tam nastavujem a on ma vyhodí. A nemáme dvere kvôli nemu, piče. Pozri sa. Kámo, však on nevie nastúpiť. Ty si kokot, ale však pozri sa, to je normálne. Ja to jebem, ja si sadnem sem, Jaj, počkaj. Bože. Počkaj, dobre ideme? Počkaj, stop smoking. Jak sa ti to jebel do čela. To je sranda. Pozor, pivo! Pivo, zachráň pivo! Ty kokos. Počkaj, open window? No, hoši. Aha, Hoši. počkaj, a stratili sme okno asi. Jak opravím to auto? To asi nejdeme riskovať, či? Nemali sme tam na začiatku niečo zobrať? Lebo akože... No, čo tu máme? Ja sa musím zeznámiť tú hru. Open kabiny, nasrané. Toto je gumná. To ujeba pivo. Aha, môžeme asi ísť. Žežňo to Počkaj, nastavil. kámo. Chceš tá dal to ísť? No to Žežňo to zvládne, kúkaj. Žežňo A vieš šoférista. šoferovať? Kúkaj ho, kúkaj jak jede. Akože princíp hry je, že máme dostať auto volá kde? No musíme sa dostať domov. Aha. A to nevieme kde je. Oho. Žežňo,
Jak fajčíš? Tak jednotku som mačkal, musíš si to prebindovať, kámo. Musíš si to prebindovať, alebo si dať anglickú klávesnicu. Kam ide? Však poď tu. Tu, smerom. Počkaj, tak. Ale ni do mňa! Kokos, normálne spadol ma. Aha, let's go, kámo. A dvojkou si dávaš ona šľuka. No, ty koko, poradného. Ja tam dojdem skôr pešo ako vy na aute. Tuto čo je? A tu je taká cestička. Počkaj, že idem na strechu. Či sa dá ísť na strechu. No dá sa nájsť na Ty Ty si pičo. Kámo, ty si odjebal pol karavánu, ty prieb. No a to musíme dojsť celý, ale chlapci. Ukáž to. Počkaj, necúvaj. Stoj! Žežňo, musím ho opraviť, veď. Nedostajeme sa nikde takto. Toto, jak chceš opraviť? Kladivom. Pozri sa. Ale zabrzdi, daj a čo keby ručnú. si dal ručnú? piče. Pečko stlač. No, Kamo, počkaj, to mám nejde. taký manuál. Repair. Aha. Use scrap metal. Aha. Máme scrap metal? Kamo. A tu je čo? A tu sú také, aha, tu je scrap metal. Kladivo. Tu, aha. Ty pičo, had! Difúzor. Kokot! Tebe, samé hady tuto. Čakaj. Mám také scrap metaly. Idem skúsiť opraviť to, ne? Tuto, aha. Pozri sa, už búcham. Kámo, kde máme ísť? Som more opravar. A už nemám scrap metaly. Máš také scrap metaly ešte? Skade to vyhodíš? Alebo ti tuto dám ti tento oný debilizmus. Na. Idem ešte zohnať nejaké veci. Dnúka je onom. Tu sú ešte také veci sú tu. Je to je had. Ale toho jebem. Kámo, kde bývame? No, daj mne okuliare. Jak si to dám na hlavu? A nemám to na hlave? Zase fajčím kokot. Ľavým tlačítkom myši to nejde? Hej? Kámo. Teraz? Aha. Ja neviem, ja to jebem. Toto? Poďme si tu spraviť porádek, hoši. Klobučník? Tak. A tu je had do piči a tam je pivo. Ja chcem pivo. Ty pičus vyjebaný, no som sa... Kamo, ja zomrem. Ja nemám život. Si ma oživil? To tam je ten had. Jebli, počkaj, tu sú dva hady. No, to potrebujeme šrot. Ty kokos, pozri, Ja to musíš kokos. takto hľadať aj veci, hej? No, Tu kokos štrkáče. štrkače. Ma ujebal dvakrát. Štrkač. Musíme opraviť, oné, auto. Kde je ten oný? Kde je kladivo, kurva, Valko? Jaké? Toto tu, asi náhradné. Pekne v poličke, kurva, ne? Však nerobte bordel. Tu máš okuláre, poď sem. Ja opravujem karavan. Dajte mi tie scrap metaly. Tak tu máš, opravuj. O, neviem, Žežník či má ale určite áno, Žežník je na takéto hry. Ja, kámo, to vidím prvýkrát, ja som to vôbec nesledoval. A opravil si to, to tam není. A červené ti ukazuje, alebo aké? Tak to nemáš scrap metaly. Daj sem. Kladivu. Dobre, to tady Musíme ešte nájsť. Čo to je? To čo? No, To. to som potreboval. No, a čo, rámcovačný náspech. To čo máme? Nič. Taký grill. Druhý grill. Startujeme. Ready? Valko, ty si šofer? Počkaj, idem sa vyšťať. To ešte šatu musíš? Ďakujem. Počkaj. Nevidím na cestu. Ty kokos, čo tu chceš? Nigon, kde zmizol? Kde si zmizol? Počkaj, ja chcem ísť dole. Easy hra. Počkaj, otvoríme okno, však fajčíme tu. Jak sa otvára to? Takto? No. Čo to je? Čo to je za hudbu? Stoj! Čo je? A on vypadol asi. Jeho buglo. Vybuglo ho von. Ale my musíme aj hľadať tuto tie Môžem? skremetály. Počkaj, nie. No tu určite nič nebude, tu je mapa napravo. Kde je mapa? V tom kasliku. Počkaj, zahodím túto cigaretu ti do čela. Kasliku. Čo? Kámo, spolujazdec, ty prieb. Jaj! Však Spolujazdec! poviem rovno, nie, do piči. A kde sme my? Ale ja neviem aj kam sa máme dostať, to je ten A problém. my sme tu. No my sa musíme dostať. Neviem. Ty kokos, to ešte nás čaká dlhá cesta. Poď ďalej, poď tuto rovno pred nami je dáky ony. Dáka vec. Dám naspäť do kastlíku. Počkaj, zatvorím dvere. Valko! Zatvorím dvere, dobre? A tuto sú také isto scrap metaly alebo niečo. Aha, tam je čo je. Odprac ten strom, ne? No ale jak? Idem na Musíš okolo. na okolo, no. Počkaj. Čo sú to? Beer spray. Dobre. Mám spray na medveďa, kámo. Ja mám šálku. Nie je tu had? Alebo niečo? Šálka si na kokot. Toto tu je čo? Olej voľaký tu Nevadí, je. čo dám to. Keby si chcel kávičku, tak dám pekne. A pekne ukladajte veci do toho karavánu. Áno, áno. Tuto, hľadajte ešte, tu by mali byť niekde one, tu sú ešte také veci, aha, toto tu. Tam. Pozri tu, Valkač. Tu je čo? Ha? Počkaj. Ej, John Ryder sa vrátil, Vlado, To vítaj. mi zmizlo! Ja už mám expedíciu To hotovú. perčic. Jak sa máš, Vlado Vibes? Dobre, asi máme všetko pozbierané, ne? Ty kokot. Čo je? Haló, ja som zomrel. Oživ ma. Odjebalo. Čo robíš? Oživ ma. Oživte ma.
Čo? 25 nádhera. Prečo ma zabilo? Ty si fakt mŕtvý? No hej? Tu máš kurva. No, za to. Moju poslednú injekciu som ti dal. Ty kokos, normálne mi zatvorí ešte pred očami. Kámo, ja som za to bugo... My sme sa všetci bugli o seba. Kaž, idem ja teraz šoferovať. Kto je šofér? No do pi... Ty kámo, ja som dobrý šofér náhodou. Ok, zapaň sa. Ty si vypol motor? Áno. Jedem. Čo keby nás odjebalo, chápeš? Kámo, prečo sa... Dobre, presánem sa ja. Žežeňo, pamatáš si staré časy? Spolu bloudili lesem. A teraz tu máme nováčka Johnnyho Topkeho. To pič. Jo, to To byli. byli časy. Ja som vás Miláčku. ešte nepoznal. Budeš prerobiť Bobáke. klipičky? Bubáke, bambáke. Nazdárek, Luky. Kámo, to auto normálne ide. Pič, ale popolník musíme zehnať, kámo. Chlapci, ale dobre by bolo ešte... To kladivo ste Kámo, nehač mi odložili, dúfam. bajzle v karaváne. Žežňo, kurva, čo som ti povedal? Nehač bajzle v karaváne. Koko, Počkaj. to môže zhoreť? Ty kde si? Ty kokot! Je kámo, ak som sa lako, ty prijebaný. Medveď tu je! Však ty si Čaute, prijebaný, chlapci. zraž ho. Zraž ho. Musíme mať beer spray. Stojím. Poď. Pome, lebo nás Kámo, rozbije. odjebal nám to je piču, odjebal nám bočnicu. Musíme ísť. Kámo, ja som sa jak lakol, ty kokot. Fú, chlapci. Topke, dávaj. A on nám odjebal dvere. Počkaj, lebo to ako jumpuje. Dobre, sem už nepôjde, hádam to. Dobre, ukloni to situáciu, Počkaj, Čo nám odjebal? Kde je to kladivo? Idem to opraviť. nechám naštartované pre istotu. No, Dobre, dvere naspäť. aj tuto musíš ešte. Aj tuto Bočnica naspäť. aj tuto tento bok. Čo on nás pekne dojebal. No to už bolo aj predtým. Máš tie skrepy? Ak ti svieti červené, tak ti nepôjde opraviť. Daj mi sem. Daj sem kladívko. Tu máš. Nezahoď do mňa. Kvečko iba. Mačky. Ako sa... Jaj! Pravde, si budú sa opopáť a Ok, vyspal už som sa dneska. chápem. Úžasné. Hororovka bola nabitá. Komu tu nič není? Potrebujeme také oné. Á, len celkom dobrom stave ten motor. Ideme ďalej. Ja tam chcem. A som tu. Oho, jedem. Open. Počkaj, mám... Čo to je? Technotronic. Čo ja vím? Oho. Jedem, chlapci. Počkaj, ty kár! Čo robíte? Opad. Drži... Ty robíš šešňo? Počkaj. Ty ma držíš, ty kár. Hm. Topke, nedojeb to, jo? Ja sa snažím, kámo, to nejde len tak. Tu je veľký kopec. Oho. Dobre, je otvorené. Vetraj, fajčím. Vysereme som mu tam. Jak do latríny. Počkaj. Jo, jeden dál. Chlope. Kámo, naľavo, to je ono. Ty, ja som profik šofer. Počkaj, kam? Kámoško, no tak toto som zvedavý, či... Kde mám ísť do Kámo, piče? ja idem asi dole. No kadal asi, dobre to vidíš. Ja práve, že nevidím cestu, ty kokot. Si kokot? Však naľavo. Ale ja idem dole z toho. Takto? Tyko! Medveď! Kámo, zmizni do piče, utekaj. Jedu. Na medvedia je sprej. Kamo, toto je nejaký oné strmý kopček, nie? Ani, bol iba uhol pohľadu zlý. Čakaj, idem ho pozrieť. A medveď skočil dole. A ty si devalko? A tu dole sú skrapy, aha. Kúkaj tu. Počkaj, nechoď dole. Zober si tento kokot na výjak a s tým ťa vytiahneme. No. A teraz choď dole, ak sa ti dá. Počkaj. Počkaj, na to bol ten ovládač. Hej, idem pre neho. Ale keby ma pustíš, Valko, tak by som išiel. No ukáž? No, A ideš, Žežňo, pod. vypustím ťa. Kámo, tu dole. Tak to mám dosť. Čo ti jak pláva, ty koko vo vzduchu. No, jedem. Ty kakos, my sme profíci, kámo. No však a kam? Ja neviem. Ja to hneď skontrolujem. Ja to držím furt. No počkaj, ja nacúvam. Počkaj, nacúvam. Počuj, že to ide. Hoši, držte palce. Kde som? Cúvaj. Oh. R-ko musíš dať. Jo. Fú, to je šprajcnuté normálne. Ticho. To je tu normálne Čo sa stalo? Ja neviem, Valko? Skoč dole? Ja nič, kurva, ja tu šoferujem, nehaj ma. Ne, Valko, do piči. No nie, to ti musím ja detačnúť. Dopredu, Valko. Koko, nehaj. Navíjam. ručná. Dobre. Toto je normálne zaseknuté tu. auto. Ty Kurva. pičo. Počkaj. Auto nám uteká. Ty si nedal Ty kokot, ja neviem parking. nastúpiť. Ty si nedal parking. Ticho. Piče. Chod dopredu. Jo. No, dal si to dole z hlavy. Pozor, neskoč dole teraz. Či tam sa dá normálne ísť? Tebe jebe. Prvky. Motor tu je. Krepí. Jo. A my musíme ísť. My sme dole? Kamo, my sme kamzici. Čo tam pod akom medveďovi? Ja to môžem jebať. Nie, to len odpojiť. Víš čo? Počkaj, mne sa... Dobre, jedem dál. Po topke ideš.
Ty si ma isto zachytil, dade. Si koko, nekaz mi radosť. To je pičus. Piče. Normálne ma zachytí. Hej, ale on mi zhodil šálku. Dobre, parking. Naštartujeme. Ahoj. Počkaj. Čo sa stalo? Máme najľahšiu možnú tabuľku, čo môže byť, čo sa týka Barcelony. Počkaj. Kde idem? Tu je stena. Mám ísť takto? Kade mám ísť? Válko, do piči. Ja vím, však, počkaj, kde je mapa? Dobre sme či nie? Hej, kámo, pred nami je Gastation. Gastation? Doľava. Doľava. Tu je kopec dole. Ináč len tak medzi rečou. Daj Nevidím. ručnú a pozri sa na to. Piči. Tu máš. Ja sa potrebujem vonku pozrieť, že či môžem pristať je to. Ale hej. Kde máte to Kámo, tam sú kladivko? bagre dole. Čakaj. Idem opraviť ešte toto tu. Tu máš mapu, aby si vedel, kam máš ísť. No. Daj mi kladivko. Už netreba. Už som vykladivkoval. Čak, ale tu máš, kurva, tú mapu, ne? Čak ju zober. Jak to mám navigovať? Piči tam s tebou. Go ahead. Hej, koko. Jedem. Počkaj, si sadnem, aby som bol spraví. No, Takto. pravý navigátor buď. No, okej. No, To vydá. dole Aj, a kurva. tento smerom je benzínka. Čakaj, som sa zasekol, piče vyjebanej. Jebe, plechy nám odjebalo. Čakaj, nemôžem teda do trojky. Odjebalo nám plechy, no. Že z neho opravuj, lebo normálne mi gauč vyleze z auta za chvíľku. Čakaj. A motor máme taký doničený už. Kamo. Môže poďme na benzínku, dobre ideš. Dobre, idem. Poď takto, jak ideš. Čakaj, len tu je také blato, či kýfras. Je pláto, dobre to je. Máme teréniak. Čakaj, mám pečko pre istotu. Mám cigu. To sú slabčáci, ale Barcelona aj s nimi vie pre. Kúkni sa na tú ľavú stranu, čo tam je. Berem bareké skrepy. Počkaj, to je posuné kresielko? Tak nerob. Čakaj, idem doliať do motora oné veci. De particolare. Dobre. Ja idem opraviť auto, lebo však... No, Tu vystúpi normálne bokom, ty kokos. opravuj. A kde je ten žežňo? Piči na streche zas, ne? Isto. Na streche, ja som to vedel. Bereme koleso. Kde dám koleso? A tu je jedno, máme? Kde dám ešte jedno, by som tam dal. Čo to je? To chcem. To je štupel do rity? Ni to, zober, do auta. Čakaj, kde to dám? No, dám senka koleso na postel. Počkaj, túto rampu ja chcem zebrať. Can drop Tu máš. here? 3, 2, 1. No počkaj. Dobre, ne? Počkaj. Ďalší. Toto jak sa bere? Chytaj. A neviem, čo to je, ale. Čo robíš zas ty? Dávam senka oné, schody, rampu. Ale že my musíme ísť na auto. Nemusíme, môžeme sa aj to prejsť. Či? Aha, tu sú ďalšie? Tu je pivo? Počkaj, keď dáme prkena takto. Aha, počkaj, to ne. To čo si vybral za cestu? To ty si vybral, čo na mňa oné, tu hádžeš vinu. Koko, toto som ja vybral, poďme sem do lesa. To je pičovina, to nemôžeme ísť na auto. Ja už viem, jak to spravíme. Toto dáme sem. Žežňo, chytaj! Žežňo, chytaj! Ja neviem, kde je ani žežňo, kamo. Hoď po mne okolo. Chytaj, pičo. Jaký som ja oný hádzač. Dobre, Valko, idem. Ostaň vonku. Neujdem ti. No stres. To zvládneš. To nedám, to si zledal. Valko, veď sa posun ďalej, čo si ty more, oné, nevieš chodiť? Kamo, Pozri sa, jak víno. tebe jebe more. Kokot. No. Ukáž. No, zaber! No! No, Pičo, musím ísť tlačiť. Pičovina. Ne. To sme piči chlapci. počkej, ja mám napas. Jak vylezem ja? Valkové šoférske schopnosti. Ticho buď, kurva. Doj šofér, ja iba robím. Nemohol si piči. tu počkať? Kámo, však ale si to mohol tam oné nechať. Čo tam robíš? Musí si dať Povolové na viak. šluk. Povoli naviak. Ukáž. Však tu máš ovládač, si ho povoľ. Na. Kámo, jebne ma. Počkaj, idem šoferovať. Valko, priťahuj ony. To, Nemám ovládač, kurva. tu je kurva ovládač na zemi. A kurva, fix. Ja som našiel sixpack. Mám piči celý ovládač. Kamo, ja som ho hodil pod sedačku. To je piči, kámo. No my sa nepohneme, stane to. My sme piči. Ale spodok auta vyzerá dobre. Ja. Ukáž. Kamo, ja som to fakt jebol pod sedačku. To je v prdeli. Kámo, fakt hľadáte. Pod sedačkou je. Ten je tu úplne pod sedačkou. Tuto. No sa bugol. Tam sa bugol. Ukáž. Pod kedu sedačku je? Topky. Tu, Komunikuj so mnou. tu. Tam. Není Tu vidieť? je. Není Vidím vidieť. ho. Kde ho vidíš? Ty Môj pičo, eat let's ma, go. bože. Eat my ass, pome, ťahaj. Čo zaber? No, dobre, jedem. Poď. Pozor, strom. Dobre, chilluj. Počkaj. No dvojku mi nebere. No veď mám? Kamo, A máš nás... mám? Však to, malo by to ísť. Stop.
Poď to zobrať a zapichy to ďalej hore, Vacej. Nesebereš Vytáhneme ho. vedľa ten kolík. Aha. Ne, nepúšťaj ho dole. A veď máme ďalšie kolíky, kde sú? Musíme nájsť nejaké oné. A to už vyhrabe sa, ne? No neviem. Tu už nič nie je? Žiadne ňamky? Poďžeš, no ti to ukáže. No, Počkaj, robte aj vy trošku. Že mám ovládača, fajčím. Pracujte. Ja hľadám nejaké veci. No, kámo, to je ona, poď. Nasadni a vyšprtuj to, ja to potáhnem. Už tu dáš na jednotke hore. Však tu sú stromy, kámo, však to o strom zachyť niekde. Ukáž, pusti ma ďalej. Tu je strom hneď predo mnou. Alebo tuto to jebnem o šuter. O šuter to nejde. Maximum, Nej. skoro. Poď, ešte dáš. No, môžeš ťahať. Dávaj, poďme. Koľko, jak nič? Viete, že ma máte, chlapci. Jedným palcom som auto posunul hore. Jedným palcom. Kámo. Jedným palcom. Pozri sa, a ešte sa potáhnem. Dobre. Dobre, stačí, Valko, stačí. Do piče, Valko. Čo je, čo sa bojíš, kurva? Jak sa otočím teraz? Odepni to. Pičia za... Počkaj, však ideme na tú benzín. Kde je benzinka? Sekunda. Ja stojím na mieste, seklo ma. Rovno asi. No, pridávame Ale nič. sme mohli nájsť cestu. Počkaj, čo sa to deje? Prečo stojím na mieste, Vidíš, že Bazmek? My sme zapadli podľa mňa, alebo nám kolesa nehrabu, alebo neviem. Zás sme zapadli, hej? Zás. Topke, to už nešoferuješ. Kamu to normálne nejde? Ježiš, my sme v Pačoríne, ty kár. Nás to ťahne dole. No poď, ja verím, ovládač. Idem. Traja ňoumové, normálne ňoumové. Počkaj, to zvládneš topke. Vládnem. Ne, mi to ten strom iba dole. Ja idem, ťahajte ma. Ťahám ta. No, viacej musíš asi. Dobre, odopnite ma. Môžem ísť? No poď. Jedu, kamo. Konečne to ide. Stojím, čakám na vás, chlapci. A ideme No dole. ja hľadám cestu. No hýbaj dole, ja sa na to pozriem. Kúkaj. Avada kedavra! 2, 1, plný kotol. Jednotka, 1. Čakaj, tu sú nejaké doly? Hory doly. Tak, boha! Čo je? Zabudol si pasažiera. No však poď. Musíš však väčšie snažím sa. diaľky. Tak. No toto odložím. Zavri dvere. Máš tú mapu? Žežňo, máš tú mapu? Pozri mu, naviguj ho na tú benzínku. Však tam je spolujazdec kanslíku napravo. Počkaj, tu sa mi to páči. Tu je to taký klídek. Idem pozrieť túto vonku. Kamo, napravo, jak je okýnko. A tu sú nejaké skrepy isto dole. Chlapci moji. Skrepy musíme zberať. Je tá benzínka. Ja berem skrepy. Skrepy koko. Dobre, tu jeba tvoj... No keď rozbiješ karaván, tak potom neviem. Musíme ísť rovno a nájdeme ho a hovädziu polievku. Ty kokos, ten má výjezd. Len toho zrast, to nepotrebujeme. Dobre, iba ďalej. Kamo, čakaj! Doľava. Idem na strechu. Jak sa ide na strechu? Ďalej. Piče! Máš tam rebrík. Však- Lenochod. No, už som hore. Jedem. Doľava, dobre. Počkaj, stop. Tuto napravo sa to nedáva ako vytáhnuť hore to auto. Počkaj, idem ven. No neviem, Mapu tu kamoško, nehávam. tu je normálne toto tu pred nami. Tak tam by som išiel No hore. tuto hore by som išiel. No hej, ale tu máš tam máš cestu. Toto čo je? Počkaj. Ale to by si možno vyťahol. To je ono. Počkaj, ja držím naviak, ja ta nepustím. Nepustím ta. Nepusti ho. Dobre, zeber ovládač topke. Ja som hore, kamo. Aha, tu je garáž. Tu si hore. Kamo, tam je garáž hore. Kámo, kiem. Piče jeden. Kokútek, poď sem. Tak ti Vylezeme hore, potom preberieme garáž. Počkaj. To na nich mávaš, ty vole. Ja neviem. Už máš ten ovládač? Nemám, kde je? Kámo, v aute. Víš Ja, čo, to- v garáži je hore, ty Kokos, kár. však poviem, že je v aute. Ja som myslel, že si ho celý čas mal v ruke, ty jebek. A ty poď hore trošku Musíme ísť vyššie. po kúskoch. Poď hore, jasne, kto sa ti dá. Aha, ja už viem, na čo boli tie oné kolíky. A presne na toto? Áno, presne na to. Poď. Voľaká skála. No, od skalu to nechytíš, Voľaký strom. tu je strom, Dobre. tu je Kámo, strom. mne chýba, že 2 metre mi chýbajú, Kamo, Žežňo. poď ešte. Do piče, 2 metre. Poď voľako. Válko, a tam ten strom? Tam ten? Počkaj. Tuto tento. Aha. No. To by mohlo Aha. ísť, tuto. Hýbaj prekolik. Kde je kolík? Na streche sú. Ozaj? Jo, dáme ho sem. Jak sa dostanem hore? Ty ho tam drž, Á, dobre. turuj ho tam, kámo. Turuj ho. A tu není kolík. Tu není sú kolíky, chlapci. Zlomil som si nohy. Tak to poď skontrolovať. Tyšla by sa mi do kárnička, chlap. Mám nohu zlomenú tak, že som pičist. Kamaráde,
No akože ten, Počíš, Žežňo, keď to vytočíš vácie doľava, že tuto, takto, to dáš. z toho karavanu mi Teda normálne... Vieš tuto, Žežňo, doprava, za mnou. Ty pičo. Berem tento oný. Čakaj, ne, vypúšťam ťa. Poď. Ja som sa tu šprajcol, počkaj. A keď to, počkaj, Aha. keď to cúvneš dole a rozbehom to dáš, len nechoď veľmi ďaleko. Dobre, stoj. Ale musíš mi to povoliť. Veď to povoľujem. No, povoľujem. A tu máš ten strom, tu. Valko, ty ku ktorému stromu ideš? Kámo, ty ku ktorému stromu ideš, Valko? Kámo, ja som full a to je doprava, však sa pozri. Kámo, Koľko mi ja som chýba, si na ciglu. kurňa. To čo som to počul? Bol asi Bejďo. Bugnutý štrkač tu je, chlapci. Hľadám nejaký kolík, či čo to je, čo toto je? Flip? Čo to je flip tropitikik? Chlapci, čo robíte tam? Dobre, Válko, ty chceš ísť more úplne rovno hore kopcom. Tu poď, staje to. Dobre, stlač medzerník. Počkaj. Tu poď, musíš, staje to. Pozri tu. Tamto máš úplne rovno hore kopec. A tu máš taký jemný spad. No, ty sa celý otoč, úplne. Na kompletku. A skús cúvať. No, tak to nie. To necúvaj. Teraz by si bol celkom dobre, kámo, len musíš sa otočiť opačne, no. No teraz už si zase zle. No, pozri, ak mu ide. Dobre, teraz cúvaj dole. Fú, ty ho prevrátiš. Kámo, nie dopredu! Fú, a stane to, keby sa rozbehneš? No, tu sa otoč. Ne, sa nestane. Kámo, ty kde ideš zase až veľmi si zašiel. Tuto musíš, tuto kde som ja, tak tu musíš ísť a sem. Hej, ide, pohode. Alebo daj to sem, ja to vidím. A Valko by mohol prísť sem a zobrať ten branch do ruky. Ty pičo, ty kam ideš? Na začiatok mapy? On ide na začiatok mapy a Valko ide. Kde je ten Valko? Kúkaj na ňo. Jede! Ty pičo. On jede. To nie. Počkaj, nie. Ja som si zlomil nohy. Kamo, pomoc! Stoj! Kamo, ja sa kotrpáľam dole. Do piče. Pomoc! Zas ma odjebalo, počúvaj! Pomoc! Dole som v jarku. Pomoc! Tu som, dole, poď za mojim hlasom. Tu. Tiko, prdeli. Ako ma zoberieš? Ty kokos, dobre. Ty zelené na toto fungujú? OK. Ja som ich zobral opäť. Jak to mám použiť tú zelenú pičovinu? F-ko? Aha. Ja, dobre. A počkaj. Aha, veď ty si vyšiel hore? Kamo? No. Kde je Válko? Do piči, poď naspäť dole. Ty jebek. Ty si mŕtvý tiež? Čo tiebe? HD pri nemu. Čo je najlepšie, že môžem... Kamo, ale ja neviem, či som nestratil diaľkové ovládanie na ten tóny. Ticho. To ja som nenaschval. Ja si dám pivo. Čigu. No všetko, nemusíš brať do auta, ty musíš sa dostať s tým autom hore. Ja musím nájsť ten ovládač pojebaný. Jaj, tak poviem, ty kokos. Ja ho idem hľadať tam dole. No, jedem, počkaj. Beriem toto, vypustím ho hore. Idem na tento strom žežníkov. Činí na žežníkov strom? Kam mám ísť, povedz žežňo? Teraz môžeš dať ten strom napravo asi. Tu by som išiel. No tento viem asi dať. A stále to by sme vedeli prechytiť ďalej. Ešte. Jo, som tu. Môžem? Štartuj. A jedem. Poď. Rovno. Jazdi, navíjaj to. Poď. Trošku doľava. Dobrá. Doprava. Tam, do tej strany, tam. Dobrá. Dobre, stlač pečko. Berem ten hák. A síce to sa už asi dostaneš. Dobre. Počkaj. Ťaháš hák za Zrazil sebou. som ho, debila. Dobre mu tak. Ty pičo. Dobre, zaparkoval som to tu. Počkaj, ale si či stále. Berem pivo. Si či stále. Kamo, ty si chcela... Berte všetko, čo na tej benzínke. Pivo, čo? Ty si chcela pivo. Počkaj. Uní! Však pustí ma, nemám pivo, berem nuka. Zásoby. Dobre, ďalšie kladívko. Od seba. Dobre. Aha, žežník je pri svojom. Aj tohto oného zvar, hada. Toto čo je, kámo? Nevieme to zobrať? Neviem. Kámo, čo je? Si kokot? Si ma zabil skoro? Toto je na čo? Potrebujeme to? Technotronic Flow 2000. Máme jeden Technotronic Flow. A neviem na čo je. Asi keď budeš v bláte, alebo čo? Kámo, skoro ma had jebol. A Žežníka jebol. Žežňo, ty si piči? Ty si tuhý, čo? Zapál si žežňo, keď si paralizovaný. Neviem, koľko máme tých revivov. Dobre, a máme tu aké kolesa. Iba je hore žežňo, Na čo je tento Technotronic Flow? Už nedá sa tam na nič. Asi nabáhne, keď budeme. Flip. Oho! Musíme rozmýšľať reálne. Kamo, počkaj.
Čekuj toto. Chceme Jebek. kolesa alebo Technotronic Flow. Veľko. Dobre, ne? Tak, za to koleso do piče. Jebnem toho hada, počkaj. Kurva. Aha. Ten had je pri dveroch. Nevadí. Tento Technotronic Flow kam dáme? Nemáme miesto na Technotronic Flow. Nevadí, že máme tam všetko. To je tudy. A tu tak do mŕtvy, aha. Nemám mapu. No tak Dunka je mapa, poďte dnu. Stále to sa dá z hora dostať, no. Je had, Však ale z Ja hora ti sa hovorím, že dostať? u dveří je had. Vy ste jebli? Veď poďte hore, na karavan. Dobre, zavrel som dvere, ticho. Daj pivko, kurva. Hej, Pičuje, na zdraví. Prečo sičíme? Tam je hadle. Čakaj, Kúknem mapu. štartujem engine. Teraz sa máme dostať na gas station ďalšiu. Chodíš do piči, ty a jebli. Hýbaj po ceste, no. To dojdeme až tam, po ceste. Hýbaj. Víš, trpazlíci jdou. Serus, Marečku, je to výborné, ty sa pochvál. Doprava. Jo, musím to dať na dvakrát asi. Späťáky. Jednotka. Ja idem. Joj. Kam teďkon? Rovno, doľava. Tady. Když trpazlíci chvíľku uložíte jdou. túto cestičku rovno. Tam dvojku aj. Čekuj to. Tam trojku. Jeden kamaríde. Počkaj. No. Dobre, tuto to vyzerá ešte celkom fajn. To rozbehnem, na peťku to dám. Jeden. 1, 2, 3. Balzaj! Jednotka! To je aký si Kámo, Dávaj. mňa vyjebalo z auta, ty kokot. Počkaj, nie je Valko. Lebo nesedíš na mieste, jak máš. Kamo, toto bol normálny jump storočia. Dávaj, kladiva máme dve, opravuj. Ale kokot. A beží. Aha. Ty pičo, tu je medved, kamo. Zmizni, ty kokot. Ty pičo. Pozor! Kokot? Aha. Opravuj. No nič, chlapci. Jedem do piče. Kamo, čo keby si naštartoval, ty príjem? Jedem. On nám odjebal strechu. Kamo, kladivko nepomohlo. Utekaj, Žežňo. Poď, Žežňo. Utekaj. Bežte do piče. Utekaj. Poďte. Bač na to, Žežňo. Kde je Žežňo? Ja ho nevidím. Žežňo, poď. Poď. Jeď. On nás rozjebe, pri sám piču. Nemá, ty pičo, on nás rozjebe ozaj. Kamo, berte ty kladiva. Idem. Počkaj, ticho. Jo, opravuj. Nemám kladivo. Ty pičo, to ne... Pri mne. Nedá sa ísť nikam, tu je kokotina. On nás rozjebe na Prečo čisto. po mne jebete s tým kladivom? Ide po mne. Dávaj, opravuj. Topky ho jeba, dopravuj auto. Jaj! Cúvaj. Dobre, nevypravaj. Bla. Medveď, poď, ty jebli kokot. Pozor, ide po tebe, Žežňo! Au, do piče. Au, tu by sa dalo prejsť. Ty kokos, ale ešte... On čo? Páľ do piči. jumpo, kamo. Ty kokos. Normálne stav mám z medveďa. Kde to spadlo? A tu sú, Kámo, máme- sú veľa skrepy. Koľko života na to máte? No, idem Normálne opravovať. metály, čusté. Idem opravovať. Čakaj, tuto treba cúvnuť. Ty dopredu sa nepohneš. Dobre. Čakaj, dobre. Nie. Tak. Žeby? Tak počkaj. Tak? Lepšie? A teraz mi povedz, keď Ja to jebem, chlapci. Ty pičo. On spadli dole, pozri sa, Valko. Čo je pič? Pičovina. Aha, okej. Nedá sa. No nič, ideme znova. Čo znova? Vôbec. Vypol som motor, naviak a jebni ma ostrom. Idem opravať auto. My nemáme? Nemáme skrepy, veď som stále to zobral koľko skrepov, kámo. Čo? Ale aspoň ovládač si mohol zebrať, kurva. Aha, idem na to, sekunda. My sme piči, chlapci. Naviak zebereme, easy. Chytaj, kámo. Máš? Hotovo, naplno? Tu mám dosť. Dávaj topke nasany, jebni. Počkaj, lebo vy ste to aj vypli motor, všetko ste vypli. Chlapci. Paráda. Jeho. Však som voľaký turista. Valko, nezabudni si dať cigu. Idem na skrepy, voľaký na... Ja tuto hľadám na druhej strane, naľavo. Ale nevidím tu nič. Nevidím tu absolútne nič. Vy kde ste odo mňa? Vy ste ďaleko dade? Ako musia byť tu aj domčeky, no. Kde ste? Aha. Aha. To čapolo. No, hoši. No, choď to skontrolovať, Valko. Srandujem. Tak zmizni. Nebuď kokot! Do piče. Aký kokot. Jo. Ty si kár. Kokak sa rozvalá, jak sú... Poďte ma zdvihnúť do piče. Ty si kapal? No Poďte, jasné, že som skápal. No počkaj, už ide Žežník, neboj sa. Mňa valí. Ne! Tak už som tu. Serus.
Ty sa kotrbáľaš. A ja on je vykapatý. Nevadí, tak si aspoň zapálim. Hľadaj si skrepy. Skrepy koko. OK. A tu sa dá plávať pod vodou? Vidím skrepy, idem práve. Kámo, easy. Fajčíš pod vodou, pohodka. Čo ti jebe? Kaš? Tam je ten dom napravo. Kde ste? Tu, no. Jak... Čo? Hovor pod vodou, dačo. Choď pod vodu. Aký kokot. Kam ideme? Tebe jebe. Ak to je Jak sa vylez od táto? Neviem. Halo? Ako, asi... Žežníku! Žežňu! Kam aj normálne Dobre, prvé plačem, skrepy. ty kokot. Kámo, ja Pičovina. mám až šrobovák. Ticho, EpiPen. Čo je EpiPen? To- EpiPen. To- Pineapple pen. Poď sem, zahodím ťa, poď sem. No jo, Na druhú stranu, pri no ten jo, domček. no jo. Let's go! Pineapple... To bude isto taký pičus zas, hadicovi. Uzri sa aha, kafi. Ty pičo, dám si kávu a jedem. Pravaj mne. Tu ešte... Tu je ďalšia káva. Je tu káva ďalšia. Aj pivo mám. Chceš pivo? Daj Dobre, pivo, si zoberiem jedno. Daj sem. Zapálim si. Máš nejaké skrepy aspoň? Mám, také som našiel. A tu sú aj tie huky, aha. Teoreticky. Huky. Aha, berem huk. Žežňo, poď sem pre jeden huk. Kurva, tu je benzín. Čo? Aha, vlastne hej no, tu je ten most. No dobre, hýbaj pre karaván, dočkáme ta. Dá sa tu ožrať? Ale neviem byť najebaný asi, že? Dám si kávu. Či chceš kávu ty? Chceš kávu? Ne, ja som mal pivko, ďakujem. Ja si dám, snad ma poserem sa. Isto. Ja mám takú tejpu. Taký, Myslíš, že išlo pre to auto? neviem. Kde je? A kde je to auto? A neboli sme my zaseknutí niekde? My sme dobre ďaleko od auta. Žežňo? Á, tu si. Počkej. Vládzeš ísť? Počkej. Daj spátečku. Dobre, poď za mnou, poď. Poď. Krása, krása. Tam ho opravíme. Oh. Počkej, dám ti späťaky, ti spravím. Piče. Nerob, že na benzínke ho opravíme. Nemínaj skrepy. Ty koko. Kámo, čo bolo? to boli jelené. Kamo. To boli jelené. Ty si fakt minul ty skrepy? Igen. Si kokot. Počkaj, ja sa idem vyspať. Chod do piče. On má normálne, má oné. Kokos. Toto dáme na strechu, kámo. Kámo, my nemáme rebrik, jak to má? Treba to No, opraviť. tak to sme v piči. Opravuješ Treba to? to opraviť, keď si to minul na pičoviny. To neopravíš, či opravíš? Ty nie, neviem na čo, to s tým opravuješ. Jak to dáme kurva na auto? Viem ako, žežňo, pod, spravíme fintu vňo. Chyť ma a vyhod ma na auto. A aj tak máme málo skrepov, kámo. Vynikajúca, kámo. Tebe jebe, ja som prepadol. Aj tak máme málo Toto skrepov. Kámo, a toto potrebujeme proste. Čo dám do piče? A vlastne nepotrebujeme teda na strechu, daj to do auta iba. Kokot. Aha, máme všetko? Nevadí, kam ideš topke zás? Však idem dopredu už, nosíme senka. Do kokotinu. Poďžežník, stoj. Dobre. Si nasadnutý? OK, let's go. To je. Počkaj. Ono, Dako, skáčem. No, Musím ostať naštartovaný asi. Nesady napravo, pločnú dať. My sme na doraz. Kámo. Počkaj, ak utopím ten karavan pojebaný. Čaute. Dobre, potáhnem si. Kamo, tu je to také horšie ešte. Dobre, idem. Počkaj. cel. Sadnite si tu, za mňa. Iba, ideme, pojeme to. Kamo, ale to je taký veľký spád. Choďte do piče, vy ste ma zase zahákli. Aha. Zober to naspäť. Čo robíš, ty kokot? Počkaj, ja som to tu ako... No? Ono sa to nechce odšprajcovať. Si to zašprajcoval. Šprajcer si. Zeber ovládač. Žiadny šprajcer z teba. Dobre, môžeš ísť. Už je to dobré? Tak už zeber. Aha. Čo sa stalo? Si mŕtvý? Pičo. Som aj chce za tebou, ale neviem, kade si... To bola deadline, nie? A vidím ťa. Koužový signál. Nerobiť Pekný ho. hožím. Jo. Kam No, teraz? hoši, teraz čo? To je taký výťah asi. Kaš. A tu ďalšia mína je. Ne. Koko. Ty pičo! Kamo! Do vody! Ach ty péro. No, chlapci. No ne, to nemôže. Ne, to není on, dúfam. Ukáž. To je piči. Haló? Nepočujem Kde ma. si? Ty, počujete ma? Áno. Čo ti jebe? Ja som Si ty vybuchol. kokot. Odjebala ma mína. A rovno do jazera dole. Do jazera ma odjebala. Normálne. Žežo, to si nevieš predstaviť, ja som normálne zaletel jak také hovno. V
vtáčie. A poďte ma oživiť do piče. Veď to zídete, to vyjdeš raz dva hore. Ty Idem kokos. za ním. Poď ma skúsiť oživiť, nože ukáž. Ja som vo vode mŕtvy. Ale musíš ísť tak, aby si nezomrel aj ty. Valko? Žiješ? Koľko máš životu? Minimum. No tak opatrne. Veľmi neskač. Dobre. Druhý mŕtvý. To si děláte prdelné. Tak... ja som hneď tam ja som pod tým mostíkom, čo sme brali. A pozor na medvede. Ale že máme karavan do piče. Skúšate a ten oný. Beďo. Valko do piče, ináč. Počkaj. Zaklopem ti. Alebo ty zaklop, nie. Jo. No, Jo? Aha. Nie. Jebaj na základničku. Zúrko, krásny pekný deň, ahoj. Fú. Ja som tam pod tým mostom. Ja som pod mostom. Máme lekárničku, lebo topka robí pičoviny. Máš druhú čiapku? Ty píčo. Ja? Však tam bola mína. A musel si na ňu vstúpiť, že? Ja som na ňu nestúpil. Tu som vo vode, Nuka. Vo vode som. Si ma našiel. Let's go. No, bože. To hore asi nevylezieš takto so mnou. Dobre. All players are dead. Znova, ale lepe. Počkaj, my sme tu? Aha, kúkaj. My nie sme ďaleko. Máme hotový karaván, dobrý. No hneď si zapálim na to. Valko, poď, stávaj. Nie, my máme, toto bol asi checkpoint, no. Jedem. Poď Nuka do piči. Zapnite si mikrofóny s večkom. Haló, jo. Aj pivo máme? Kamo, dobre. Kámo, ne. Kámo, že mi neutopí. No, utopil ho, no. Čo ti poviem? A teraz akože čo, sme bez karavanu, alebo? Teraz sa môžeme utopiť. Čau. Ideme ja. Snaď... A, tu sú ešte skrepy? Ty pičo, počkaj. To berem, kávu si dám. Zabij ma, Pripálim ty cigu. no. Ježiš, to je strašne pomalé. Banzaj! Aj po mne. Valko, je to na tebe. Valko, zdochni, prosím. Zabij sa. V hre. Iba v hre. Aj bože. Dobre, snáď to už teraz... Ja idem. Poďte ma tlačiť. Haló, jeden Valkač. Nemám späť ako druhý, neviem, kde ste. Sigma boy. Topke, idem točiť topke. Toč. Zoberte tie skrepy, tam boli skrepy veľa. Môžem točiť? Choď ešte dopredu. Jedem, ty vole! Ber strepy. A oprav to tam, kde je rebrík. A zapnite si mikrofóny, prosím vás, hlavne topke. Kedy furt zabúda. Haló. Pičovina. Tak chcem Kurva. ísť dnu. Dobre. Sigma boy. Si kokot? Kuš mi. Dneska FIFA bude Fifencast. Badabadu. Jeden kuknout, či tady nejsou žádní skrepy. Skrepy koko. Jedem! Kamo so zlomenými nohami, ale celkom to ide. Ja som tu za vami, vo vode. Tu plávem. Neviem vyliesť. Aha, ten právě. No, A kam ideme? pozor na tie miny, chlapci, pozor na tie miny. No, počkaj, Žežňo? No, zdvihni ma. Počkaj, lebo tento nám ujde zas. Diliny. Pozri sa, čo robí. Dobre, idem. No, asi hej. Kamo. No, čau. Mal som pre neho kazetu. Chcel som mu ju dať, ale očividne nechce. Žiadnu kazetu. Aha, skrepy. Kamo, tu čo je? Pozri sa, koľko skrepy! Beer spray. Poď sem! Žežňo, poď ku mne. Tu je oný. Beer spray na medveďa. Ja tomu verím, že hej. Kde si v piči? Jebek. Ne. Ne, snad nie. Ja to mám kazetu pre karavan. Karavan. Ty kokos, je celkom jamka. Ale kazetu netreba, tam bol beer spray. Kde je ten Valko? Tu je mína. Pozor na ňu. Ne, by na tebou hore, asi. Pred tebou. Aha, tu poď. A pozor, mína. No, tade, tak. Dobre. Počkaj, stoj, Valko, stoj, dám ti kazetu do auta. Si tú hudbu. Počkaj, Pod. A odstraň tú minu, kámo. kúkaj. Daj ten môj Britney Spears pod. A ty tú mínu musíš obísť, lebo keď ju neobídeš, tak si piči. Nedá sa, že odstraniť. Ne, tu zle položil asi. Natálika si pekne. Ja tam skúsim niečo hodiť, ale dúfam, že ma to neodjebe, no. Však ja to asi obidem, možno. Počkaj, skúsim tam pivo hodiť. Jedno si dám. Easy. Choď ďalej, Žežňo, lebo som... Žežňo! Kamo, ty chceš zomreť? Ja hádžem pivo. Kámo, Easy. jaká mužka. Sniper, kurva. Tam je ďalšia mína, kámo, ty blázen. Kde? Pičo, Tam pod tým drevom. Cúvaj head. Pičo. Počkaj,
Prázdnu konvicu som zobral. Fú, ale to neviem. Ak zomrem, máme niečo na oživenie? Tak to idem oné. Kámo, to nechceš teraz robiť, keď sú tam tí dreva, dúfam. No tak poď hore, tak poď na to. Odjeb celý karavan. Idem ďalej. Už ma ho dáte hore? Nemusíš ísť ešte dopredu. Zadnými kolesami nie si hore. Som? No, si. Môj kokot si. Akurát tak. Cúvaj, head. Na piču ste to postavili, kurva. Jebek. Je pičo, pozri sa, už padajú dole. No máme o niečo menej. Popadali nejaké dole. Tak by som mu trafil s tou onou. Kamo. Však ale čo si kár? Však koko, na čo si to? Aby si navigúval, ne? Som ti vravel, chod dopredu ešte. Nie, netreba. A- Na piču ste Čo si postavili. koko, išiel som dopredu, topke. Stále málo. Nejeb ma. Stále málo. A však dobre, stačí povedať, ne? Piče. Jo. No, jedno prkno padlo dole. Tam. To zvládnem na jednom prkunu Ne! pôde. Pro něj divu. Nie! Fú, ja som už zomrel. Nerob! Nerob! Ono má mi blbě do piči z toho. Kde spadlo to prkno? Ticho. Kamo. Jak som? Ještě? Dobre, dobre. Stůj. Stoj. Kámo, Ručná brzda. ani se- Počkaj. On musíš možno trošku cúvnuť. Ozaj? Ale nie veľa. Mám ručku. Dobre, tak skús to tak, ale možno ti zachytí predok. A dvíjaj hore. Co? Nejde mi. Máš to? Erko musí dať. Dobre, ručka. Jo, ručka Okej. a jedeš. Ty vole. Koukni na nej. Jakej to je hezkej hoch. Ne, ne. Ja som tu hoči. Špredný naviak treba. Jedu. Ne, šprajcnutý som. Fú, ale dnuka sa nedostanem, kámo, musíš si to nastaviť sám. A jak máš šoferovať aj... Ja. Aha, poď. Poďme Hodím ti hore. to. Jo. Chytáš? Idem tuto zobrať oné, nejaké skrepy. Tu som videl. Fú, kámo, toto zdechnem jak pes. Komu? Nie, kamo. Dobre, chvíľku si Kámo, oddychnem. to mi jdeš. Dobre ide, Jo. kúkaj, oddychujeme. Tu je ona, oddychová zóna. Jebe. To tak. Tu si dám kávu. Že to bolo, Tygu. vyšlapal to hore. Čo tu máme? Tresku, burger, kámo. Hovno, daj sem, to není dobrý burger. To treba ugrilovať, kámo, to treba ugrilovať. Konvica? Na čo to je konvica? Kokotina. Lopta. Chytaj loptu, kde si piči. Dám ho do auta, ten... Kámo, poďme si ugrilovať. Veď aha, tu je oný, drevo. Zapal to. Byli A jak ho krajiny? zapálíš? Nie. No máme snáď ešte. Aha, mám ho. No jasne, hýbaj. Daj mi ju, láče, skúrňa. Láčes, tuto a... Aha, Oho. Aha, počkaj. Aha. Jebem na to, pozri sa. Grillmeister. Kámo, nejdem tam na ten burger. No máš prázdny oný sakel, daj to preč, lebo vyhorí tam. Aha. Pozri kurva, daj ho sem. Kamo? To ti dáva život? Prvýkrát v živote som sa v tejto hre najedol akože. Bez srandy. Kámo. Prežal sa Seděl ten jsem, vole, kokot. nebylo to s ním. To nežer tieto one. To musíš burger jesť, ty dement. Dobre. Ja si odložím na potom, ak bude treba. Ten drobír. Sa ma ojebali. A tu sú ďalšie pedy. Videli, že sme tu boli. Čo? Kent? Clark? Kent? No nič. Musíme požať všetko. Počkaj, grill dám sem naspäť. Nevadí, že horí, že? Nevadí. Akože toto je maso. No to je meso. To je meso, no to odlož dať dunka. Tam, a tu máme ďalšie ešte a keď budeme hladní, tak si môžeme spraviť. Píče, to sa na koberec. Máme skrepy, opravujem karavan, chlapci. Bude jak nový, to ti hovorím teraz. Tu sú ešte 4 masa. Chytaj, žežňo. Kámo, ja tu mám scary alertino, tak to má poser. Tu je. Tu. We can even guličko. slow down. We don't have to go. Wow. A ty to zober. Man, Kokos, I ty do si- it ty si ich too všetky- now. Show me what you do now. Ty si retard. No, Tu máš, pred dverami. nie sú tu skrepy ďalšie nejaké. Ej, 9. mesiac, kámo, ahoj. 10. za sebou. Nehuláka, Válko. Pulsinka na prdelku, dakem, ty mi pekne píšem ty hlas do točky, zajtra posledná točka, oválka, Hulákač. juniora, zapalovač, let's go, a No to- dneska top donátor, bere túto limitku, let's go. Zatiaľ nikto není top fucking donátor. Jak sa máš, Tom Gray? Koľko, jaký autista, som hrať sám, sa musím, ukáž to, počkaj, ešte mám kámoš. Toto je asi už hotový tento grill, by som bol povedal, ne? Ale Povedaš ty. troška aspoň po výške, ne? Takto. Jak sa tu čupne? Tu sa nedá čupeť, čo? Mám. Topke, chytaj. Chytaj. Komu padne je ko? Kokot. Dobre, som. A to je, A, tiež si ko. kúkaj, tak to musíš vyhodiť. Že je ko. Všetci sme kokoti. Počkaj. Mám! Nepadlo, kámo. Dobre. Kámo. Pičus. Easy. To sme táboráci a Dobre. musíme sa dostať z bodu A do bodu... Čo si kokot? Kde to je? Po tebo, vety. Oho.
Topke, utekaj. Tebe jebe, ja to mám, Topke, mám ty píči, kokot. mám píči. No, Takže to je taká super, no, musíme opravať karavan, napadajú nás to zvieratá. ale ešte máme tu one. Fajčím si cigaretky, pijem pivečko. Chápeš, čo nemôžem robiť venku, tak robím na... Fú. No, kam ideme my? Máme mŕtvého ťapka. O, a... Ale mám skrep. Kamo, skade mám ísť hore? Potrebujem burger. Súrne potrebujem burger. A neviem, či sa... Valko, fakt? Ty chceš byť druhý mŕtvý, hej? Kvôli skrepom všetko. Tomu ver. Dole Kámo, som. ne! Ja som zežral ten... Ahoj. Ja som tam bol, ja som zebral ten melón, kámo. A palím si. Tak ja toto chcem mať. Jak na sa máš hlave. ty, Tomiku? Počkaj, to som kvôli tomuto skáčkal, aby si to mal na hlave? Tu máš. Počkaj, ťa musím, tu máš, daj si to na hlavu. Nie mňa, ty jebek. Kamo, zabij ma. No, zabij ma. A oživíš ma. Máme ešte inekcie? Idem sa zabiť, oživíš ma. Jak máme výsť hore? No tak to neviem. Snažím sa, Kámo, ale... hoď sem lano. Žežni ho. Pomoc si vzít. Koko, napakuj sem s autom. Počkaj. No, inak nevyndeme my. Asi nie, no. Kámo, ja som to robil predtým. Valko, Nezabudni dať ručku, poď ma zdvihnúť, Valko. Oživ ma. Kvôli tebe my máme injekcie, Topke, však. A kvôli tebe? Počkaj, kámo, čo ma napadlo. No, pichni do mňa. Bugneme sa pod mapou, už to vidím normálne, už. Navigátor, piči. Vydrž, už ty ho nesem. Už sa kotebáľam dole. Inde, kámo. Ono chytať, žežňo. To by mohlo byť, ne, Topke? Ale musíš hore streliť ma. Dole je! Tu! Kámo, Vidíš ho? Ruky mi odjebalo! dobre, poď chyť ho, dobre? Potom ho oživíme až. Zapál si to. Fajčím. Jo. Počkaj. Horúci kameň, poďme. Dobre, hádžem ti ho. 3, 2, 1. Ty pičo. Neskutočné. To sú keče. To je normálne Hádzte mi keč. ráno. Kde máme kara? Tu je nad nami? Aj zatál. Signál tu, ne? Ty pičo, skoro som skočil dole. A to môžem, nie? Keď je tam... Kde si? Žežňo. Po pilířích? Neskáč po pilířích. Fú, ja som to videl. No a ešte musíš naspäť. Stáva ja, no. A on má skrep? A to lano... Dobre, ale teraz kto... Kamo, ja to prcam normálne. Ako ti ho mám hodiť asi? Normálne. Ura. Si chytený? Nie. Kde nahoře? Ha? No poď, Valko. Neviem, či ťahám alebo neťahám. Ja ťa vidím! Drž sa, Valko. Ťažký si jak sviňa. Žereš jak ona. Máš helmu. A už si hore, veď už môžeš ísť. Aha. Normálne sprostvo. Aha. Tu nevyskočím. Potáhni ma. To fakt nevyskočím. Kámo, vytáhne ma? Čo ťa vyťahne? Ty si kár. Ty ma nevytáhne. Ča ma vytáhnite? Však na čo ťa budeme ťahať, veď... A jak mám sem skočiť, mi povedz. Čo robíš? Tak ma sem jebol. To sú moje burgery. Čakaj, Dunka, nemáme ešte také? Jasné, že máme, čo ti jebe, hneď sa nažerem poriadne. Čakaj, jak to ne? Chytajte. Ne? Daj ho tam. Ko 3 burgery zežere do piče, len tak naposledy. Nezoral som tento tretí. Idem odložiť. Kde zmizol? Fú. Neviem, ja by som ho dal dať aj sem, ale nedá sa. Nemáme ladničku, kurva? Máme, však toto je lodnička, ale tam sa nedá dať tiež. Aha. Ani tu sa nedá dať, nikam sa nedá dať. Ani na stôl sa nedá dať. Čepeš, musíš ho držať. To zbytočne aj nesieš. To už nebude použiteľné. Halo, poďme ďalej. Dobre, kam ideme? Poďme ďalej. Kde je Žežňo? No tuto by sme mali ísť. Žežňo! vole. Komu? To idem odšuférovať. Nie, to idem ja. Ne. Nie. Pozri sa na kokota. Poď sem, ty had. Pičus. Do piče, dobre. Kde som? Kámo, ja si sa dosť letíko. Do piče, ty priebaný. Tak to chcem vidieť, kámo. Kde je Žežňo? Neviem, aute? Asi. Ja on tlačí ten... Poď. Valkáč, nuka. Nejdem, toto si chcem. Počkaj, ne. Idem donútra. To dáme rovno do trojky, nie? Začneme na dvojke. Kamo. Dobre, kamo. Len sa drž poriadne. Pekne drž, no. Teraz bolo hovna po celej místnosti. Ty pičo, toto nedopadne dobre. Dávaj 5, 6 hneď. 7. Jedeme na 5. Kamo, Dávaj prvýkrát. 6, kurva. Není 6. Je tam R-ko. Tebe Polný jebe. kotol! Hodil sa ma. Pičo, vole. Ja som ti hovoril, že...
Kámo, potlačil si poriadne? Jak to, že ten karavan je stále funkčný? No, ale nemáme kolesa, ty Počkaj, koko. kde je Žežňo, ty kokot? Ja to nevidím. Ty kár, ja neviem, kde si. Počkaj. Tady. On ho odjebalo podľa mňa veľa kde. Haló, Žežňo, kde si? Ja ho vidím! Ja ho vidím! Tam je! Pičo, hneď si nám Tu? Jo, pozri sa. Chytaj ho. Aha. To kam ho odjebalo, kámo? No ale kde to máme všetci? Kúkaj. Idem pozrieť garáž. Kámo, máte skrepy, čiže tak. Máme kolesa, počkaj, treba podokrúcať kolesa, pozri sa, odjebalo skoro šroby. Mala by byť. Hoď aj ten oný, no dobre, doťahuj. Ale všetky kolesa pokúkaj, hej? A už nemáme skrepy, kámo. Polku auta som upravil iba. No, tak to nič. Halo. Stoj, Veľko! Do piče. Čo sa bojíš? Pracuj. Neboj sa. Fú, on je nebezpečný šofér. Tu sme, cold drinks. Kurva. A olej. Kamari, hneď idem Máme tu opraviť. všetko, kámo. Berte to do auta. Ale olej máme jeden v aute ešte, ale to... Nevadí, ber to do auta všetko. No, Čo to ja pípa, ty nechcem kokot? hovoriť. Čo to pípa? Auto, Jovan. Máme ešte kolesa? Tu máš nahrané koleso, chod vláde hore. Žežňo, Tak sa to... poď sem, ja ti hneď ukážem. Ale však Házej. sme nabalení, kámo, ešte burgery máme, všetko máme. Daj sem pivo. Berem dnu. Jedno stačí? Radšej dve. To sa mu nejde. Ale to nie... Hoď mi ho naspäť. A vláču, čo tam je 2 razy odjeb. Radšej zebreme kolesa, jak ona. Dobre, chytaj. A tu už nie sú skrepy vzadu. Konečne poradná hudba. Dobre, kam ideme ďalej? Idem pozrieť mapu, počkaj. Kámo, my sme v jakej prdeli? Tu sa dá prejsť? Asi dá, že? A koľko to je hodín táto hra, ty kokos? No, toto je dobrá cesta, kámo. Poď sem. A my sme to povedali asi, ja neviem, žiadny systém v tom nemáme, to je na piču. Ukáž. Pozri sa, my sme išli hneď do srdca, ty. Ja si myslím, že to je len jedna cesta vedie cez túto hru. Však dobre, a teraz čo, keď sme v srdci, vieš, že... No, neviem. Ukáž to mapu? Piče. No však ale iná cesta tu neviedla, to ináč nemohol ísť. A my sme dosť ďaleko, akože už. No. A teraz musíme ísť naokolo nejako. Naokolo. Fú. Ale tam sa dalo dostať aj niekde hore. A kde je koniec mapy, to neviem, akože. Kam sa máme dostať? Je to niekde označené, či není? Čo robíš? Ty dávame pod nohy, vieš. Je to my vieme nadvihnúť auto? Počkaj. No, vravím. Môžeš kolesa vymeniť, ale máme v pohode kolesa, takže netreba. A toto, no, teraz vieme ísť takto dookola a vieme ísť potom hore a potom neviem kam, ale máme dojsť. Kam máme dojsť do piče? No, Žežňo. Tu máš, počkaj, odložím mapu. Jedem, pusti tam hudbu. Let's go. Ty pičo. Pozor! Tepero! Fú, asi hneď dám šluka. Čo ti jebe? Počkaj, tu sa dá ísť dvomi smermi. No počkaj, no, stop, daj ručku. 8, počkaj, my musíme ísť asi next to exit, doľava. Či čo, jak to je, ty kokot? Však kukni, Však mám mapu v ježiška, ruke. Tak máme ísť doprava. Kúkaj. Prečo nemáš, no topke, ty máš mapu. Však veď ti ju otáčam, ty. Kúkaj. Ty kokot. No, však vidíš, nevidíš? Dobre, a kam máme ísť? Tam. On je jebnutý. Ja neviem proste, toto je, ja ti vyhodím. Tu máš mapu, hľadaj. Ja si prečítam manuál zatiaľ. Počkaj, kde je mapa? Kámo, ty to zás bugol, ty Čo som bugol? Žežňo. Veríš mi, Žežňo? Piču, ja som sa bugol. No tento Niečo grill je nedoľava. vypálený, chlapci, musíme nájsť grill. Jebni ho doľava. Beriem to na seba potom. Drž sa. A Žežňo, ty máš oný mikrofón zapnutý? Si podľa mňa vypol nechce z mikrofón. Aha, dobre. Nie? Rom? Doprava, trošku. No, daj ručku, kámo, asi. Ukáž. Teraz. Ja by som povedal, že stále to sme vôbec nemali ísť. Slepá ulička. A čo Tomu ver. keby som išiel sem hore, vytahol ho. A vieme ťa vystreliť. Tuto sa dá tento oný debilizmus dať. Sme A nejeli. tu sa dá ísť, tu sa dá ísť. A čum, takto. Sme nejeli. Takto ťa Teda vystrelíme. my ako chceš cestou, vole. Tón, Ja som sa vás pýtal, priebanci, kurva, Tom, kada ideme, všetko? vybral som ľavú, Žežňo. všetko. Nebuď nervové. Dobre, nasadám si do auta. Idem si zapáliť v kľude, píče tam. Jebnem si pivečko. To si podľa. Kámo, my sme Dobre. piči, kámo, my sme piči. Na tohle Kúkaj. sa podívam. Ne, Ale jak to, kámo, jak to mám covnúť? On čo nevie, choď sa aj preč. Pičo, vole. Padáme, ja vystupujem.
Čau. Ja nič nevidím! Ale jedeš celkom dobre, no. Ja som za šprajcov. Tak poď dopredu hore. Trošku dopredu a potom trošku dozadu. No, a musí sa napraviť. Ty pičo! Pomoc! Pomoc, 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 pomoc! Ty kokot. Potrebujem burgír. Ja mám jedno hápko, zlomené nohy, všetko. Pohodem, mám to pod kontrolu. Čo ti jebe, close one, close one. A tam dole nie je nič? Tu by mohol byť nejaký burgír. Tu by mohol byť nejaký burgír. Ja som hladný. Zlomené nohy mám. Idem. Hej, čakaj, čakaj. Trojka. Ale trojka to neutáhne, ty kokot. Počkaj. Pičo. Ani dvojka. No však jasné. Válko do piči, zastav na chvíľu. Ty kokot, piče. Presne tá kurva, ja tu idem do kopca. Ty už máte? Není som. Prestaň, čak ale keď sa hýbe furt. Pozri sa jebek. Ok, dám čínskou a sme... OK, jasné. Dostanete na prdel obidvaja zase. Mnám. Keď poráne si natočím. No, no. A to aj dozadu budeš musieť Piče. ísť. Kamo, sme veľmi blízko smrti. Píčovina. Neviem, čo sa bojíte. A pivo ma neoživí, kurva. To je píčovina, ale dobre. Co to je za hru, kámo? To je hra, že sme skautíci a my musíme cez hory sa ako dostať domov. Napadajú nás tu zvieratá, hadi. Počkaj, Tam sú skrepy naľavo, skrepy Jedu, naľavo, jedu, skrepy jedu, naľavo, jedu, skrepy jedu. naľavo. kamo, koľko skrepí. Ale mohol by si ma počkať trošku. Válko, do piče. Válko! Nie, počkaj. Ja hľadám nejaké skrepy ďalšie. Ja som vás asi obehol. Štrkač. Čo chlapci? Hej! Chlapci, ja som pred vami. A to je ďalší vpredu taký. No, pozrite, či mám ísť tam, alebo... Žežio, pozdrav ťa, Pepiček! Chlapci, To sa mi nezdá, my sme zase my sme mali to doprava, takto máte ísť. Takto rovno. Tam je taký had zase tade. Jo, tam máme ísť rovno. Jo, máme. Jo, snažím sa. Hen tam nedáme desku? To ja nevím, či dám. Ja už som piči. Ja už to... Počkaj. Nevím o čo. Ty pičo. Kámo, ne! Hadica. Ja musím ísť. Ne, zahad... Nemám o čo. My sme tam dať ty piči. Válko šofer. Kámo, ten had je furt... Válko šofér, ty prieb. Kamo, a vy ste všetky skrepy pomínali. No... No, tu je veľa hadov, ale máme rozbitý motor a celú onu. A nemáme to o čo zachytiť ani. Že máme tu toto. Počkaj. Jo, ja ho zachytím sem, poď sem. Ty pičo. Dávaj, tu ho zachyť. Predek, ale nie zadek. To je jedno asi. Né. To je úplne jedno podľa mňa. Jo. Ale nemáme ako sa dostať k tému oným. Tu treba logic, kámo. Ja som ti tam spravil mostík, tak ho zober. Potváral som dvere. To je vás? No, let's go. Aha, počkaj, my sme predek, že? Tu máš ovládač. Topke máš ho dole? Kde? Dole som ho hodil. Ty pičo, to nedám. Však my môžeme aj zadok ťahať. Však to sa dá? No však to sa dá? Veď ale poď to zobrať. Pepiče, kresilko. Dobre. Máš predek na parádu. Čumiak jede. Karavan 0%. Bude funkčný, pojazdný. Šečiňo, ty príjem. Počkej, ja som do toho jenom vles, ja som Jasné, ty koko. Berte tieto kokotiny, Valko. Počkaj, ja musím Pepičku kýdať kresilko. Máme olej, máme olej. to odjebal, že... Nemáme olej? Fú, máme olej. Na čo ty olej? Na motor. Skúš štartovať. Kámo, čurák. tak tomu ver. Bože, Valko. No dobre, poďme pre veci teda, no. Ja si zapálim. Jedem. Čím to one... Nasadať. Čak, o to nejde, som prichytený, nie som? Kámo, čo robíš? Ja som pod autom, ty prieb. On je kokot proste. Čak, ale čo mám s tebou robiť, že si po tom? Ty kokot, ale však ty si bol zacvak... No? Dobre. Chápeš, on zacvaknutý. A čo mám s tebou robiť? No Však poď. som tam bol odsvetnú, No ne? poď. Ajaj, búvaj, babat. No poďte, tam je had. Kde? Tu je taká kocka, To je moja chlapci. obrana, že to je moja obrana pred hadom. Ty nemáš čo robiť, že? Kolesa... Ty kokot! To piči, utekaj! Ja ťa zachránim, že utekaj! Ty pičo! Zmizni, dávaj! Topke, utekaj! Ty si kokot, Topke, ty si ma tu nehal s medvedom. Tak sebe jebe. Potáhnem si? A kde je medveď? Neviem. A tu sú samé hady, kámo. A toto neviem, čo toto, či A za to... dal to za mnou, jedný ho... On je tu ten medveď dole. On je chodí hore! Kúkaj na ňo.
No žežňo, neviem. Počkaj. Ja ti to nastavím lepšie. No bo toto je... No, skús teraz. Ale nie, to bude dobré. Sú samé hady, kámo. No, vidíš to. Počkaj, No. nemám toho čo chytiť, kurva, fix. Valko, pičo vole. Kámo, nechoďte tam. Kadal idete? Ty sa bol pozrieť topke, kam vede tá cesta? Čekujem to teraz, no. Ale asi To je nemáme král, ísť sem. ty kokot. Ale To asi je nemáme ísť sem, no. kámo. To ja chodím normálne s amatérmi, kempingami. Čo mám chytať? A to asi nemáme ísť semka. No. Ja ti hovorím, máme ísť dole. Chlapci, tam je syringe. Tam je, tu je normálne syringe. A tam je zakvačený had pri tom vedľa toho. Ty zapadol. Počkaj. Ale do tejto strany to viem pichnúť. Had! Daj to sem. Cúvaj. To si fakt minul na táto pičovinu. Dobre, stoj a tahaj. Ktoré ťaháš? Predok či zadok? Rear? No dobre. Dobre. Sme Prečo máme spežré? predok upevnený stále? Nemáme Kámo, upevnený. topke. To není Ty v upevnené. živote nechod na kemping, kámo. Počúvaš ma, to není upevnené, ty. Bubak. Teraz si to odtahol. Teraz. Čepeš ho? Čo mám robiť? Čo ti jebe? Oči, máme dva Ešte bude čas. ďalšie črepy. Kamo to nejde? A tu. Ja Topke, tak poviem do topke. piči. Opravujte. No už nemáme viac. Skápal si. Čo tam dláviš? Šipsi, však ma to odjebalo. A už ma. No ja ťa vidím, ty. Bubak. Ale. No, to bola posledná. Ešte mám jednu, ja som našol. Ne? Pozri sa, idem tam znova. No, tam nejdem. Kam on bol na tom druhom dreve. Držte palce. Nemáme koleso? Máme koleso. Vyjebali mi. Počkaj, to musíš to zdvihnúť, no počkaj. Welcome som- to my house. Kde to je do piče? Tu nič není? Kamo. Ale Hever Dobre, bol aj máte dnuka ďalší črep. jeden. To neviem zobrať stade. Bobby, 38 mesiacov, let's go. Vítaj. No, hoši, potáhnem si. No, daj ten, Hever. Aha, do piče, teraz som tam bol na tej streche. Vidíš, aký si kar. Vydrž. Ty normálne absolútne nevieš. Ja neviem, lebo ty kokot si priputaný o one a štartuješ. Lebo sa zabudneš odepať, kurva. Skápal som kvôli tebe. Čo ti jebe? Ja tu s jedným životom, ty kokos, žijem už rok. Topke, nevyprávaj. Pichni ma. Máš to? Jo, Ty v živote z teba skav nebude. daj tam to koleso. Aha, máš? Pozriem ostatné kolesa. Hej? Dobre. Jak sa máš, Bobby? Neberiem si pivečko, lebo No čo chlapci? krásny život v tej hre. Aj pivečko má, aj cigaretku. Dá sa to ako safenúť? Neviem. To sa automaticky vade ukladá. No Valko My tu musíme ísť bol. dozadu pre tie dreva. Toto má nejaký koniec tejto hry? Lebo ja akože absolútne neviem. Tam dole je dačo, tam dole je dačo. Tu dobre ideme. Ty pičo, to mi dalo normálne full život. Jo. Tak to som si dal prvýkrát, no. A zobral som nejaké skrepy, ale neviem či dosť. Ja 3. A tu ešte budú nejaké skrepy podľa mňa. No tam do toho tunela si budeme mať ísť. Neviem, kúknú tuto, či nie sú nejaké skrepy ešte. Zlomím nohy. Hneď. Nahneď. Prdeli toto. No, vo vode asi nie sú skrepy. No. No poďme, Valko. Čo tam volákáš? Je, piči. Kde si? Zajebávaš? A kto si myslíš, že našiel tie skrepy? Som ich minul. No? No? Dobre, ja potrebujem šoféra, aby ste to rozjebali vy a potrebujeme asi ešte jednu desku. Jednu desku už som nenašol. Však jednu desku máš a jednu desku dáš tajeto. Aha. A keď budeš na nej stať? Ja Máme to tu nebudeš. rozbehnúť, četíček, voľaký ten hype tréning! Môžem ísť? Bomby! To nejde. Vypijeme do 20, sľubujem. Hu. Dobre, stoj! Stoj! Dobre, fú. Kámo, daj iba kolesa úplne doľava, hoď mi to. Dobre. Ty si kok. Aha, pod lavačku? Nie, na pič. Môžem cúvnuť. Nemôžem cúvnuť. Cuvni? Nemôžem vraj. Kurva, lebo tebe sa to odrazí od toho predku a ty to tam nemáme jak hodiť. Zóni hlavu. Ty pičo, do A auta vidíš? mi to dá. Či tam. Píči. No, kurva. Môžem? Hej, to by mohlo byť fajn, ne? Stop, nie ešte. No, to by mohlo byť, ne? Jedu! Jo. Kámo, on tam nehal podvozek ten... Ty si ko... Ale
Ale prešiel som. Jak tam nehal podvozek, tak to má po... To je piči. To keď ideš, tak musíš ísť. Není o čom. A máme rebrík, to je dôležité. Není o čom. Keď ideš, tak ideš. Když jedeš, tak režeš. Dáme dvojku. Dobre, a tu dáme checkpoint. Je tu checkpoint, jo. Nice. Pičo vole. Vieš, pridaj sa na party? Veľa to tomu auto nerobí, no. Čukotač. Bobe, ešte raz ďakujem mu veľmi pekne za úžasnú podporu. Let's go. Osobne ty prinies jeden zapalovač, môžeme sa tým nadrbať. Ty kokot. Ty kokot. Tam máš ty kokot. Ja som vo vode. Žeblo, ty priebaný. Ty si ma zachránil, ty jebe. Kamo, Kde si? Kde si? skús ma... Ty kokot. Kde si? Počkaj, sa utopím, ty kokot. Ja neviem sa tam dole kúknuť. Pozri, aký si ty. Ja to neviem, toto Dobre, je... hoši. Vypínam. Máme to uložené. A vole. A to je ešte druhá mapka, kámo, tá je aká snežná. Čuste, die. Čus. Čus. Toto bola sranda celkom.